Tam je zaujímavé, že prišli tie nenávistné reakcie, že vlastne všetci ľudia sa tvária, že to nepozerajú, že to je niečo hrozné. A potom vidíte, aj strýko objavil a to častokrát deje, to sa raz stalo jednému sudcovi, ktorý mal riešiť nejaký prípad, lebo nejaká prostitútka údajne okradla svojho klienta, tak sa to dostalo pred súd. A teraz prišla tam tá prostitútka, sa postavila a ten sudca s tou vážnou tvárou: vaše meno? A ona: Jožo, ale to nemyslíš vážne.